Jirguš, niečo som sa pýtala. Áno, Zorenka, vieš, čo sa týka tej jazvy? Vyzerá to, že ty si nebol na žiadnej operácii. Ale ako to, že nebol, Mirka? Bol, som, ale oni tam teraz majú také nové metódy, také moderné, také neinvazívne. To ako teraz robia? Srdce operujú cez nos? Neklam, Jirguš. Čo si myslíš, že sme sprostí? Šampanské si nedáte? Prestaň! Svetlana, vedela si o tom? Jasné, že vedela. Čo, ju nepoznáš? Odkiaľ by som to mala vedieť? Oklamal vás i mňa. Teda vieš čo, Jirguš, hámbi sa. Ty si nebol na žiadnej operácii? Oco, ty sranduješ, sebe robíš srandu? Ty si nás podviedol? Ja som vás podviedol, tak odrazu ja som ten klamár, a kto ma na to nahovorila, kde vy dvaja? Ale ja som nikoho nenahováral, ja som len tak poznamenal. Poznamenal, že sa tak zbavíme dlho, ty. Hoď si ešte, ak ste dobročinné akcii, budeme vás peňažiť. Takže my sme robili dobročinný koncert iba preto, aby ste na tom vy zarobili? Matka Božia. Hambite sa! Áno, hambite sa vy dvaja. Tak ale naraz aký svetý, čo? Súhlasil si s tým? Hej, presne tak. Však mohol si nás zastaviť, ale ty nie. Ulakomil si sa na toto penieži. Ale kto do mňa húčal? Úplne ste mi vymili mozog, vy dvaja. To ja som tá obeť. Je mi z vás zle. Ľudia, však vy nie ste ľudia. Ale prosím vás, akí moralisti. Čo by ste robili vy, keby ste sa mohli dostať peniazo? Neopovaž sa porovnávať so mnou. Ani s mojou rodinou. Moja rodina je poctivá. Poctivá. Tvoja rodina je poctivá. A čo v tom vašom obchode? Aké prirážky si tam dávate? Ticho! Všetci von. Okrem Očenášovcov. Svetlana, veľmi si ma sklamala. A nie prvýkrát, Svetlana. Radšej ti v tejto chvíli nepoviem, čo si o tebe myslím.